Technická novinka nolita. Ďalšia technická novinka technickej novinky je táto. Táto technická novinka sa skladá zo starého mlynčeka. Ďalšou technickou novinkou, ktorou oplývame... Ďalšou technickou novinkou, ktorou oplývame, je scenár a technický scenár. Poprosím detail. Toto je scenár. Môžeme si všimnúť, že tento scenár je normovaný, čiže má určité parametre, ktoré sme dodržali a ktoré sú dodržiavané pri všetkých scenároch, ako hollywoodských, tak aj napríklad českých alebo slovenských. Môžeme si všimnúť, arabskou číslicou je popísané číslo scény, ďalej máme interiér alebo exteriér, čiže či sa nám scéna odohráva vnútri alebo vonku, a hrubý popis prostredia, napríklad labák, laboratórium. Tu si môžeme všimnúť popis mien, napríklad IC Ivan Kapučinu, MM Michal Moravčík alebo Mike Morris. Používame skratky, aby sme šetrili čas a miesto. Tu nám máme, čo nám postava hovorí. Ďalej pod názvom scény máme popis, čo sa má na scéne odohrávať. Napríklad poskok hlavného maškáca v plášči s kapucňou sa rozpráva s Beldom. Pokračovanie technickej novinky je technický scenár. Poprosím detail. Technický scenár využíva režisér, možno kameraman a strihač. Popis technického scenára. V ľavej tabuľke máme popis alebo očíslovanie záberu. Napríklad C1, C2, C3. V ďalšom stĺpčeku máme popis polohy kamery. Polodetail, detail, polodetail. V ďalšom stĺpiku máme popis, čo sa odohráva v zábere. A v poslednom stĺpiku, to je tzv. Zvukový stĺpik, máme zvukové inštrukcie, napríklad čo hovorí protagonista, alebo poprípade nejaký zvukový efekt, napríklad škrtnutie auta.